Milí osmanci, dobrý deň. Vítajte v tejto druhej hodine používaní lineárnych systémov rovnic. Dnes máme jedno cvičenie, ktoré sa týka použitia systému lineárnych rovnic ako v každodennom živote, tak aj matematiky, tak aj v druhých predmetoch. Budete vidieť, že niektoré úlohy nie sú také ľahké, ale oni sú vybrané práve preto, aby vás naučili vynájsť sa v takých situáciách. Pozrime sa prvo, čo by sme si mali jednoducho pozrieť. Znamená, úloha 1, ktorá viac menej klasická matematická úloha, ktorá vraví, súčet dvoch čísel je 52. Ak sa väčšie z nich vydelí menším, dostane sa podiel 9 a zvyšok 2. O ktoré čísla ide? Keď sa takto pozrie na úlohu, ona nie je veľmi komplikovaná, okrem čo máte jednu veľmi významnú vec. A to je, či matematicky viete zapísať delenie so zvyškom. Takže, poďme zapísať túto úlohu. Prvá úloha je takto. Súčet dvoch čísel 52. To viac menej vie každý. Znači, x plus y je 52. Medzitým, potom vraví, ak sa väčšie z nich videlí menším, tak sa dostane podiel 9 a zvyšok 2. Matematický spôsob písania takéhoto niečoho, b krát q plus r. V tomto prípade r je zvyšok, q je podiel, b je deliteľ, a A je delenec. Čo znamená, my si teraz môžeme zvoliť v tomto prípade, že je napríklad x väčšie číslo. Čo znamená, že x bude 9 krát y plus 2 ako zvyšok. Takto zapísaná úloha teraz už nepredstavuje veľký nejaký problém. Prečo? Pretože je x celkové vyjadrený. Ak pozriete 9y plus 2, môžeme použiť a metódu substitúcie položiť na miesto x v prvej rovnici. 9y plus 2 plus y rovná sa 52. To je naša nová rovnica. A túto druhú prepíšeme. Môžeme sčítať a vidíme, že 10y plus 2 rovná sa 52. Kým x je ďalej 9y plus 2. Ak je 10y plus 2 52, to znamená, že 10y je 50. Kým x je 9y plus 2. Ak túto prvú podelíme z 10, hneď dostávame, že y rovná sa 5 a teraz bez problémov x vypočítame ako 9 krát 5 plus 2. Znamená, toto je 45 aj 2 a máme 40 aj 7. Riešenie tejto sústavy je 47 aj 5. Ak chceme urobiť skúšku, tak budeme vidieť nasledovne. A to je, že 47 dostaneme ako 9 krát 5 plus 2. Aj naozaj. Toto je 45 plus 2. A skúška vraví, že sme pravde. Znamená, ešte raz, čo je základná vec? Musíte vedieť napísať podiel so zvyškom v matematickom tvare. Podiel so zvyškom v matematickom tvare je pred vami. Ak toto viete, každú úlohu na túto tému budete vedieť riešiť. Môžeme prejsť na druhú úlohu. A to je znovu jedno viac menej klasická matematická úloha. To je, že súčet dvoch čísel je 2010. A ich podiel sú 3/7. O ktoré čísla ide?
Tento príklad znovu vyžaduje nasledovný komentár, a to je, ak sú čísla dané ako podiel, čo sa z toho môže urobiť? Lebo v tomto prípade nemáme delenie zo zvyšku, ale iba je daný, že je podiel 3 sedminy. Podprvo, ako to zapísať? Ideme radom. Súčet čísel 2010. To bolo ľahko. Ich podiel sú 3 sedminy. Ak pozriete na druhú rovnicu, o čom sa tu robí? Toto pred vami je dokonca úmera. A úmeru vieme, ako riešujeme. Násobíme vonkajšie členy aj vnútorné členy. Čo je výsledok celej rozprávky? 7x rovná sa 3y. Teraz môžete bez problému napríklad vyjadriť x alebo y, viac i menej všetko jedno. Ja v tomto prípade vyjadrím x a povieme, že x plus y je 2010 a x bude 3 sedminy y. Znovu máme metódu zámeny alebo substitúcie. 3 sedminy y pôjdu na miesto x. Čo znamená, že 3 sedminy y plus 7 sedmin y, lebo je toto jedno celé, bude spolu 2010. A toto nechávame také, aké bolo. Keď sa toto sčíta, tak dostanete, že 10 sedmin y dokonca sa rovná 2010. Kým x je ďalej 3 sedminy y. Otázka je teraz, ako dostať y. Ak tuto máme zlomok, najrýchlejší, najelegantnejší spôsob je tuto vynásobiť krát 7 desatín, čo znamená, že sa táto desiatka a táto desiatka skráči, sedmička a sedmička sa skráči, aj y naraz dostaneme ako 2010 krát 7 desatín. X je ďalej 3 sedminy y. Keď podelíme na 10, tuto dostaneme 201. A teraz týchto 201 načím ponásobiť za 7. To znamená, že toto tu je 1407. Trochu väčšie číslo, ale ohľadom na to, že je 200 veľmi blízu 200, to sa ráta naozaj veľmi ľahko. Zostáva nám len jedno, vyrátať, koľko je x. X je 3 sedminy y, a to je 1407. S tým, že v tomto prípade bolo by múdrejšie tých 1407 zapísať ako 7 krát 201. Prečo? Pretože už tuto máme sedmičku, a tieto sedmičky sa teraz veľmi ľahko pokračia. To znamená, že nám zostáva 3 krát 201, a tých 3 krát 201 je 600 aj 3. Znamená, riešenie sústavy rovníc v tomto prípade 603 1407. Ešte raz malé opakovanie. Bez ohľadu na to, že sám výpočet nie je taký komplikovaný. Načím sa vedie vynájsť, keď sú čísla dané ako podiel. To, čo vždy robíme, že jednoducho utvoríme úmeru. A úmera sa riešuje násobením vonkajších a vnútorných členov. Raz, keď dostanete takúto rovnicu, vyjadriť x ľahko a potom to pohne metódou substitúcie. Tretia úloha, ktorú máme dnes na pláne, je viac ako zaujímavá, lebo je úloha z každodenného života a je zaujímavá v tom zmysle, že sa týka rokov napríklad nejakých bratov, napríklad nejakých priateľov a tak ďalej a tak ďalej. Takže prečítame úlohu. Napríklad, pred 4 rokmi Mirko bol 4-krát starší od Janka a
O 4 roky Mirko bude 3-krát starší od Janka. Koľko rokov má teraz Mirko a koľko Janko? Čo si počať s úlohou je nasledovná problematika. Týka sa času. A čas má jednu dosť dobrú charakteristiku. Všetkým radom prechádza isto. Takže keď rozprávame vodiaču o nejakej minulosti alebo budúcnosti, najväčšie to pozorujeme z terajšieho momentu. A teraz môžeme rad. Pred 4 rokmi Mirko bol 4-krát starší od Janka. Ak je nám toto Mirko a toto Janko. A on bol 4-krát starší, to znamená, že Jankove roky musíme násobiť 4, aby sme dostali rovnosť medzi nimi. Medzi tým tu máme ešte jeden malý problém. To sa stalo pred 4 rokmi. Ak je pred 4 rokmi, to znamená, že musíme odobrať 4 roky tu a odobrať 4 roky tu. A teraz, keď násobíme 4, my dokonca násobíme Jankove roky minus 4. Ideme teraz druhú vec. O 4 roky, to znamená o 4 roky od tohto momentu, Mirko bude 3-krát starší od Janka. Čo znamená, že tento raz 4 roky dodávame, a niže odoberáme. Znamená, tuto teraz dodávame 4 roky, aj tuto isto tak dodávame 4 roky, a teraz toto môžeme počať násobiť. V tomto prípade m minus 4 rovná sa 4 krát j minus 16, a tuto m plus 4 rovná sa 3 krát j plus 12. Ideme ďalej. Čo si počať napríklad s takýmto systémom? Takéto systémy sa môžu napríklad túto štvorku prehodiť sem. Alebo sa táto 16 môže prehodiť sem. Viac menej všetko jedno. My prehodíme na druhú stranu. Dostávame 4 krát Janku minus 16 plus 4, to znamená, že to bude minus 12, kým táto štvorka, keď prejde na druhú stranu, Mirkové roky znamená, budú 3 krát Jankové roky plus 12 minus 4. Znamená, m rovná sa 4j minus 12 a tuto m rovná sa 3 krát j plus 8. Pomaly vidíme, že toto vôbec nebude žiadny problém riešiť, pretože ak sa m rovná 4 krát j minus 12 a m sa rovná 3 krát j plus 8, vy slobodne toto môžete vyrovnať a povedať, že 3 krát j minus 8, že sa rovná 4j minus 12. Túto druhú prepíšem. Teraz pozrieme takto. 3j minus 4j rovná sa minus 12 plus 8. A vidíme, že keď toto prepíšeme, minus j rovná sa minus 4. Všetko, čo máme urobiť, je ešte ponásobiť krát minus 1. A vidíme, že tuto Jankové roky sú 4. A Mirkové roky budú 3 krát 4 plus 8, toto sa rovná 12 plus 8 a toto sa rovná 20. Čo znamená riešenie samej sústave. Mirko v tomto momente má 20 rokov a Janko má 4 roky.
alebo 24. Ešte raz. Riešenie samej sústavy v takomto prípade môže sa robiť na rôzne spôsoby. Tuto sa mohla robiť aj metóda zámeny, aj metóda opačných koeficientov. Čísla sú také, že dovolujú viac menej všetko. No, tu sa nerobí toľko o samej metóde. Tu sa robí o postavovaní príkladu. Keď sa postavujú príklady s rokami, naveky sa postavujú zo stanoviska terajšieho momentu. Ak sa robí o niečo v minulosti, tak pôjdu minus 4 roky. Ak sa robí vojačo v budúcnosti, tak pôjdu plus 4 roky. Ak sa tie roky majú násobiť, naveky sa budú násobiť takto zátvorky. Posledná úloha je možno aj najzaujímavejšia. Najzaujímavejšia preto, lebo sa nerobí direktne. Čo to znamená, nerobí sa direktne? Pozrime sa text. Na exkurzii bolo 64 žiakov. Chlapci boli umiestnení v štvorpostierových izbách a dievčatá v trojpostierových izbách. Koľko bolo chlapcov a koľko dievčat, ak použité dve štvorpostierové izby viac? Čo znamená, že boli použité dve štvorpostierové izby viac? To znamená, že chlapčenské izby boli viacej použité. Čo znamená, v každom prípade už napred vidíme, chlapcov v tomto prípade na exkurzii bolo viacej. No, čo robiť? Prvo, chlapcov môžeme vyjadriť cez aké izby oni mali. Štvorpostierové, napríklad. Znači, idu 4 postjere krat koliko ih jest. Kim djevčata možemo vijedriti cez ih izbi, a to je, naprijed, y. E teraz takto. 4x, aj 3y. Je v tomto prípade 64. A my vieme, že dve štvorpostierové izby boli viacej. To znamená, že x minus y bolo dokonca ako rozdiel 2. V tomto prípade toto je viac ako očividná príležitosť, že by sme využili opačné koeficienty, a túto napríklad druhú rovnicu vynásobili trojku. Prvú prepíšeme. 4x plus 3y je 64. Kým túto bude mať 3x minus 3y, že sa rovná 6. Ak sa tieto dve rovnice sčítajú, už sa túto vidí, že 3y na minus 3y sa jednoducho skráťa. Čo znamená? 4x aj 3x, toto bude 7x. 3y aj minus 3y, toto zmizne. Kým túto budeme mať 64 aj 6, že sa rovná 70. Druhú prepíšeme. Ideme teraz toto zjednodušovať koľkokoľvek môžeme. Túto môžeme podeliť do 7 a dostaneme, že x rovná sa 10. Kým túto môžeme podeliť s 3 a dostaneme, že x minus y rovná sa 2. A teraz ideme vidieť takto. Ak je x 10, to znamená, že 10 minus y rovná sa 2. Čo znamená, že y je 10 minus 2, a to sa rovná 8. Raz keď toto máme, veľmi ľahko vyrátame, koľko je 100 chlapcov a koľko je 100 dievčat. Len povieme takto. 4 krát 10 je 40, kým 3 krát 8 je 24.
Skúška sa v takomto prípade robí veľmi, veľmi ľahko. Ich bolo na exkurzii bolo 64. Chlapcov máme 40, dievča 24. Keď sa toto sčíta, máme ich 64. Pomaly sa blížime koncu, kde načím rekapitulovať tie najvážnejšie veci. Keď robíme úlohy so zvyškom, musíme vedieť napísať rovnicu vo forme, že a sa rovná b krát q plus r, kde a delenec, b deliteľ, q je podiel a r je zvyšok. V druhom prípade, ak sú čísla v sústave rovnic dané ako podiel, tú rovnicu môžeme zapísať a riešiť ako úmeru. Tretia. Pri úlohách s rokami dané údaje do rovnici pozorujeme a zapisujeme zo stanoviska terajšieho momentu. V štvrtom prípade, ktorý sme práve videli, sa nerobí direktne, ale sa robí indirektne. Znamená, nejde sa hneď na počet chlapcov a dievčat, ale sa ide cez chlapčenské a dievčenské izby, kde vieme, že sú chlapčenské izby štvorpostierové, dievčenské izby sú trojpostierové a z toho stanoviska postavíme úmeru, to je prepačujem sa sústavu, a raz, keď je riešená sústava, vrátime naspäť a chlapcov vyrátame 4 krát počet ich izieb a dievčatá 3 krát počet ich izieb. Na tento spôsob sme videli 40 a 24. No, uplatnenie takýchto sústav rovníc je naozaj jesto neúrekom. Toto, čo sme my dnes vybrali, sú poďme si nejaké 4 charakteristické úlohy, ktoré sa veľmi často javia. Ale ak si chcete toto nacvičiť za naozaj a uplatňovať tie svoje vedomosti v sústavách rovníc v každodennom živote, najmúdrejšie, čo môžete robiť, len cvičiť, cvičiť a cvičiť. A práve preto domáca úloha za vás v závod Belehradovej zbierky, oblasť 8.6, na strane 76 máte úlohy 1., 3., 5. a 8. Ak si to urobíte za počiatok, buďte istí, že zvládnete túto oblasť ako načo. Toľko z mojej strany. Vidíme sa do budúcna. Dovidenia.